Ja vás vítam pri Minecrafte. Hneď tak z hurta. No takže čuste, ja vás vítam pri mojom Minecrafte, prvom videu. Hráme vlastne survival games. Úplne že pecka. Som na gamerovom serveri, takže je to cool. A čo k tomu, čo by som povedal na to, že točím video. Tak, je to moje prvé videjko, dúfam, že sa mi nebudete smiať. Snažím sa. Nie je to ľahké natočiť video. Takže ak tu niečo bude faily, tak prosím vás, nepíšte mi také do komentov, že failer. A tak. Tak. Vlastne. Ja, takže mi nepíšte do komentov. Ja sa snažím. Hej, to je aký cheater. Vidíte to? Skláva som v blokoch. Takže dobré. OK. Takže som dal ráno, keby nebehal. Keby sa postavil ku mne ako odvážny chlap. Asi som dať, no. No takže čo som chcel... Jedlo by som potreboval trošku. Nech tu čekám, no, nezaujíma. Tam je niekto, toho môžeme zabiť. Audio potion. Sa zabil sám. Milujem, keď sa niekto zabije sám. Akože dobré, že fail trocha. Jedlo nemá nejaké. Aspoň som ho zapálil. Nemal som šancu vlastne, keď som mal toľko HPčok a meč, akože dobre. No nevadí. Zabil ma. Kámo. Ja sa. Takže tak. Dáme si nejakú inú mapu. A budem točiť aj iné hry. Čo sa vám chcem povedať? Čiže napojíme sa na toto. My som sa napojil, uvidíte, ak sa tu bude napájať ďalší a ďalší. Si počkáme. Vlastne tak. Takže no, čo som chcel povedať ďalej, že budem otáčať video. Budem natáčať aj vlogy, budem natáčať iné hry, ako aj napríklad také hry, ktoré sú len zvyčajne z internetu, aj také hry si môžeme zahrať. Proste bude to sranda. Tieto mapy celkom poznám, že dobré. Tak, neviem, čo ďalej. Ešte som chcel povedať, že videá nebudú také kvalitnej kvalite. Dobre, slovenčina mi ide. Takže dúfam, že sa videá budú páčiť. A čo? Asi všetko. Tam aj survival diely, keď budeme mať vlastný set, potom dáme že multi, budú to hrať iba dvaja a tak ďalej a tak ďalej. Akože tak to bude.
Počkajte. Keď dám doma single i Pedresu, nech mi dá, si zahráme spolu dvaja iba. Takže tak. Čo ja viem. Všetci sa odpojujú. Odpojujem sa ja. No to už začína za 29 sekúnd. Takže no, tak ako pôjdeme na tú hornú čestku, túto tu. Pretože väčšinou v horných sú dobré veci, celkom. Aj v dolných, ale to som myslel, že... Takže nepoď, poďme na toto. 6, 5. A som nestihol, ja som nakala na... Radšej trhajme. Ja som lamer. Kámo, ja som lamaroka. Aha, čo tu nechali? Akože fakt. Dobre. Blbé veci. Kompas. Čo? Áno, ja najväčší pán, to skočím vedľa. Som pán. Furt niekto niečo vyčaruje. To mi nepáči. Ajajaj. Som chcel hodiť perlu, ale... Aj bože. 5, 4, 3. Aj. Všetko berú. Musíme utekať za tým tu typkom, takže radšej nie. Počkáme si. Som orangután, ja si to prelezím pekne. Ja sa nebudem s tým babrať, ja si vylezím. Radšej tak. Aspoň to je. Tu by mala byť čestka, ale už som sa budala. Ten nikdy ma poslal, sa bojím. A tu je. No, nehovorím vám. Akože vidíte, čo som povedal. Nakoniec som dobre celkom skončil, akorát musím dávať bacha na mňa diablka. Tak, tieto pritimujú. Idú na mňa dvaja, pomoc! Pomoc! Idú na mňa dvaja! To je zlé. Ja sa bojím. To bude džúra, toto bude džúra. OK. Dobre som to vyriešil, dobre ja. Oj. Moja tajná sklíša. Ja, jak som to dal?
Sami videli, jak som skočil dole. Myslel, že... Aha. Doriti. Tu nevidím. Tam, kde je silný prúd. Musíme ísť. Kámo. Ja som sa zachránil. Tam to je nebezpečné. Á, kúkaj, sa pokakal. Kámo. Kámo. Kaki. Gaťko. Či? Hej, zapaluje tu. Jak mu reaktivuje. O, tam je tam prúde bytky. A dobre pre ňu. Akože dobre. Tým. Chápete to? Chápete to? Ako to failim? Ja som failer. Ja som failer. Som proste failer. To akože... 200 coinov kúpim to. Dojde. Jaj. A kúpim si chlebík. Takže aspoň dačo na začiatok. Som minul, mal som 95 a už mám 0. To nemusíš ísť.